ich košer prípravu dozerá rabín. Zahžnie oheň našej peci. My máme takú originálnu keramickú pec 12 metrov dlhou. Pokiaľ by to malo byť na rituálne účely, od posvetenia pola, obilia mlyna až k nám, musí byť všetko pod dohľadom rabína. Božena Hrušková posledný týždeň, ako mi povedala, nemyslela takmer na nič iné, iba na židovské jedlá, lebo ste dostali za druhé nejaké prípravy. Hamantašen, je to také tradičné židovské pečivo, s tým, že do cesta sa pridáva pomarančový džús. Slivkový lekvár je ako náplň, môže byť náplň maková, orechová, tak ja len dúfam, že vám to všetkým bude chutiť. Šúrane navštívil aj rabín Michail Kapustin. Nedávno sa aj s rodinou z obsadeného polostrova Krym prisťahoval do Bratislavy. Rabín s nami nemohol byť celý čas. Ponáhľal sa na šabat. Just like in Christianity, there are different branches within Judaism. Tak ako kresťanstvo, aj judaizmus má viacero vetiev. Ja patrím do tej reformnej a liberálnej. Nejde o to, čo počas šabatu musím a nesmiem robiť. Skôr sa snažím, aby bol tento deň výnimočný. No ak by ste sa na to pýtali ortodoxných židov, povedali by vám, áno, tento deň je zakázané testovať.